Ahojte, čaute, vítajte vážení diváci pri ďalšej epizóde Múdrych rečí a ja tu mám dneska môjho obľúbeného kolegu. Ahoj pane, Tomáš Jariabka a máme veľmi špeciálnu príležitosť vlastne, lebo ideme normálne vám predstaviť novú radu produktov, správne to chápem? Áno. Máme novú radu produktov, ktorá celá sa týka čistenia a inštalácie a čistenia pred inštaláciou, Vieš mi to radšej vysvetliť, prosím ťa? Samozrejme. Chceme dneska predstaviť ucelenú radu produktov Ultracare. Je to najnovšia rada v portfóliu Mapei a je zložená z takých troch základných častí. Prvá časť sú produkty na čistenie, čiže čistiace prostriedky. Druhá časť sú produkty na ochranu keramiky a prírodného kameňa, čiže ochranné prostriedky a doplnkový sortiment. No, predpokladám, že teda čistenie a čistiace prostriedky, asi to nie je na čistenie riadu, alebo len tak, že mám špinavú podlahu. Jedná sa o čistenie čoho? No, samozrejme je tam viac čistiacich prostriedkov. Základný nejaký čistiaci prostriedok, keďže pre nás ako inštalátérov keramiky je dôležitá príprava podkladu, ten podklad musí byť čistý. Čiže hlavne primárne, keď riešime lepenie obkladu na obklad, podklad musíme vyčistiť. Čiže tam máme nejaký produkt, ktorý si dneska predstavíme a následne aj po aplikácii, napríklad škárovacích moč, či už cementových alebo epoxidových, taktiež je tam nutné nejaké dočistenie finálne, aby ten zlad bol 100%. Škaredé kachličky, zapatlané, otlačky prstov, také tie biele, čo ostávajú. Áno. To je tá prvá skupina, ktorú si predstavujeme pod názvom čistiace prostriedky. No tak prečo a hlavne teda kde použijem tieto produkty? Rada Ultracare má v ponuke viac ako 20 produktov. V tých troch skupinách, ktoré sme si povedali. Teraz si hlbšie predstavíme časť produktovej skupiny čistiace prostriedky, kde som vybral také tri základné produkty. Prvým je Ultracare HD Cleaner. Jedná sa o zasaditý čistiaci prípravok, ktorý používame primárne pri príprave podkladu. Čiže keď si chceme očistiť, odmastiť podklad pred inštaláciou. Čiže predtým, ako idem dávať svoj obklad, tak si očistím, aby to bolo naozaj čisté. Áno. Doteraz sme používali napríklad technický benzín na takéto aplikácie. Teraz Mapei má svoj produkt, ktorý odporúčame v našich systémových riešeniach pod obchodným názvom Ultracare HD Cleaner. Čiže keď mi niekto najbližšie povie, že však to si riedidlom odmastí, tak ja poviem, že vieš čo, Braško, mám už teraz lepšie, už mám Ultra Cleaner HD, to není na televízor, to je na toto, prosím ťa, môžeme to s tým urobiť? Je na to určený presný produkt nášho portfólia. Dobre, predpokladám, že teda, teraz budem akože frajer, ale ten druhý produkt bude po inštalácii. Presne tak, trafil si klinček po hlavičke. A konkrétne je to produkt Ultracare Keranet Easy, ktorý používame pri aplikácii cementových škárovacích mált na dočistenie, na finálne dočistenie povrchu. Že po cemente zostáva taký ten filmik, prášok alebo kadejaké také capky, tak to je to, čo vlastne, ja si to predstavujem, že len nastriekam, pretriem. Je to tak naozaj len nastriekam a pretriem? Ten produkt je v aplikátore, jednoducho nastriekaš na podklad, necháš trošku pôsobiť a len handričkou vlhkou odstrániš ten film. Čo znamená, že to môžem vlastne urobiť aj ja sám? Áno, je to určite vhodné aj pre hobby majstrov, by som povedal, ale samozrejme primárne ten produkt ponúkame našim obkladačom, ktorí s nami pracujú a realizujú. Páči sa mi, ako sa stále snažíš vyhnúť slovu nie profi majster, ale voláš ma hobby majster. No a z tých troch základných, teda čistiacich, raz, dva, ktorý je tretí? Ešte máme podobný produkt, ako bol Keranet Easy, ale pod názvom Ultracare Kerapoxy Cleaner, ktorý používame v podstate na to isté, len pri inom materiáli, pri epoxidových škárovacích maltách. Tie sú trošku odolnejšie, čiže musí byť iný typ toho čistiaceho prostriedku, takže Ultracare Kerapoxy Cleaner. Čiže to mám v podstate, akože taký základ mám, že vyčistím si stenu a potom podľa toho vlastne, čím budem škárovať, tak si môžem vybrať tie dva produkty a v podstate som v bezpečí. Presne tak. No, druhá skupina, ktorú si spomínal, tak sú produkty na ochranu povrchov. Čo mi k tomu vieš povedať? No, v tejto skupine máme viacero impregnačných a ochranných materiálov a prípravkov. Vybral som takých dvoch reprezentantov. Prvým je Ultracare Stain Protector 2TV+. Zložitý názov. Stain Protector, to je, počkaj, idem teraz typovať. Je to proti škvrnám. Presne tak, je to anglický názov. Je to ochrana proti škvrnám už na hotovej dlažbe. Čiže keď máme položenú dlažbu, terasu z prírodného kameňa alebo z keramiky. Ale už je hotová. Už je hotová, vyškarovaná. Už je vyškarované, už je urobené, už máte, už toto môžete používať. Áno. Tak ja si vtedy poviem, že dobre, ale keď náhodou vylejem červené víno
víno, alebo hocičo, čo pije motorový olej napríklad, Áno. tak zanechá mi to škvrnu a oni, že hej, samozrejme, však akože máte proste dlažbu a škáru. Takéto agresívne materiály ako červené víno, oleje, majú tendenciu vnikať do keramiky, aj keď je glazovaná a práve tento produkt slúži na to, aby nám ochránil. Spravil taký ochranný film pred týmito materiálmi, aby nevnikli a zachovali tú terasu krásnu dlho. A je to veľmi viditeľné? Je to 2 cm, milimeter, nanometer? Vôbec. Je to polymerný prípravok, je to ochranný polymerný náter, ktorý vôbec nevidíš. Je v podstate neviditeľný pomocník. Je neviditeľný, ale samozrejme, my vždycky odporúčame, máme 1000 typov materiálov, keď chceme spraviť 100-štvorcovú terasu, spraviť na jednom obklade vzorovú aplikáciu, aby sme náhodou videli. Môže sa stať v 1% prípadov, že sa niečo stane, ale... Čiže treba si urobiť normálne meter krát meter a Áno. tam potom víno, olej, víno. Už funguje výborne. Takú vzorku, spravíš si vzorku, aby si potom mohol spraviť aplikáciu na celú terasu. Že Miláči, každý večer už chodí s tou fľašou vína na terasu. Prosím ťa, už máme to podľa mňa natreté. Dobre, môžeš prestať vzorkovať. Ja, tak už som si zvykol. Áno. No a druhý produkt z tých reprezentantov tejto danej skupiny? Druhý produkt týchto impregnačných materiálov je Ultracare Rain Protector 2TV. To viem presne, proti čomu bude. Rain Protector jednoznačne. Áno. Spodná voda. Proti spodnej vode, vážené dámy a páni. No, úplne nie. Skôr proti vrchnej vode, proti dažďovej vode. A jedná sa o hydrofóbny náter, ktorý slúži primárne na ochranu staršej terasy napríklad, Aha. kde už môže byť trošku škarovacia hmota zdegradovaná, nejaké mikroprasklinky. A chceme si byť stále istí, že bude plniť tú funkciu, že nám nepretečie napríklad dole voda, tak tam použijeme tento produkt. A tiež predpokladám teda neviditeľný film, Presne ktorý tak. v podstate nič nám Je nepridá. to transparentný vodeodpudivý film. A to sú perfektné veci. Toto sa mi veľmi páči. Môžem si napríklad tým vystriekať celú stenu, môžem strop, steny a tak. Je to impregnačný náter, ale primárne na keramiku a prírodný kameň. Na omietky, fasády máme iné produkty, ale zase z inej rady, lebo tých produktov máme naozaj veľa. Teraz sa venujeme rade Ultracare. Dobre, no tak poďme teda na to tretie. A to je doplnkový sortiment. Môžeme. Čo by si z tých doplnkových produktov odporučil obyčajnému ľudkovi, ako som ja? Najjednoduchší prípravok doplnkového sortimentu, ktorý sa využíva na dennodennej báze každý obkladač, aj hobbymajster ako ty ho môže využiť, je Ultracare Smooth Silicone. Ultracare Smooth Silicone. To je ako Smooth Criminal. Si predstavujem, že tak tancuješ, robíš na Jacksona. Čo znamená Smooth Silicone? Je to prípravok na finálne vyhladenie všetkých typov tesňacích tmelov, či už akrylátové, silikónové, polyuretánové. Aha, čiže to akože to, čo keď ja dajme tomu silikónom niečo izolujem a potom prechádzam palčekom, aby to bolo čo najmenej viditeľné, tak predtým si nastriekam? Áno. Predtým nastriekáš v podstate tento produkt a oveľa ľahšie sa ti vyhľadzuje. Ten silikón, nevznikajú tam také nerovnosti, bublinky a vznikne veľmi pohľadný pásik toho silikónu, by som povedal. Krása, no ale počúvaj, síce ty si vybral týchto svojich šampiónov, ale ako si spomínal, je tam skrze 20 produktov. Viac ako 20. Existuje nejaký systém, ktorý by mne vedel zjednodušiť ako keby vyberanie, alebo niečo také? Neexistuje niečo, čo by mne vedelo poradiť bez toho, že by som sa musel suseda pýtať a vyzerať ako menej hobby? Samozrejme, všetky tieto produkty, ktoré sme si spomínali, ale ich oveľa viac, viete kúpiť u našich zákazníkov, áno, u našich zmluvných partnerov. A taktiež, keby ste potrebovali nejakú radu, máme 12 obchodných technických zástupcov, ktorí vám vedia poradiť s týmto výberom. Ale samozrejme, ešte je jeden nástroj, volá sa Ultracare Selector. To sa mi páči, k tomu smerujem, akože ja nechcem nikomu volať, aby sa nado mnou cítil nadradený alebo tak, ja si to chcem vyklikať sám cez internet. A vy máte tú možnosť? Áno, na našej stránke www.mape.sk v sekcii nástroje nájdeš tento Ultracare Selector, kde veľmi intuitívne 4 klikmi si vieš vybrať podľa toho, zadáš tam, aký materiál potrebuješ ošetriť, či je to interiér, exteriér, aký problém riešiš. Veľmi intuitívne a tam ti to vlastne vyhodí typ materiálu z radu Ultracare, ktorý je na to najvhodnejší. Že doslova ja len zadám, že chcem robiť vnútri, ale je to kameň a budem to lepiť silikónom a chcem to robiť zajtra. A on doslova mi vyhodí, výborné, tak potrebujete tento produkt a tak sa zariete. Áno.
To je perfektné, ďakujem, akože toto sa mi veľmi páči. Je to šikovný nástroj. Je to šikovné, konečne nikomu nemusíš volať, ponižovať sa, vieš čo myslím, ja obyčajný hobby pracovníček. Áno. To sa mi veľmi páči. No tak ja v každom prípade ďakujem ti za predstavenie tvojich šampiónov. Ľudia nemusia klikať a hlavne ak chcú, tak to klikanie je veľmi jednoduché a ja ti ďakujem za to, že si nám to predstavil. Ja ďakujem za pozvanie. To sa mi veľmi páči. Pane, Ďakujem želám ti krásne. pekný deň a my, vážení diváci, vidíme sa v budúcnosti.